Občianske združenie Via ABBA je združenie, ktoré organizuje toto podujatie a vzniklo zo spoločenskej iniciatívy rodičov a odborníkov s cieľom zlepšiť komplexnú starostlivosť a kvalitu života ľudí s poruchami autistického spektra a ich rodín. Via ABBA sídli vo Zvolene a svoje terapeutické centrá má vo Zvolene v Košiciach. No a v marci 2023 otvorili ďalšie centrum v Martine. Takže dovolte v tejto chvíli, aby som privítal Zuzku a Lucku. Zuzi, ja si dám prvé slovo tebe. Ty si z nás taká, tak by som povedal, že najrozumnejšia, nie? Takže dovolte ešte raz za vašu potlesku, aby sme privítali obidve dievčatá za občianske združenie Via ABBA. A dáme slovo Zuzke. Všetkých vás vítame na tej podujatí. A je to benefičné podujatie pri príležitosti Svetového dňa autizmu, ktorý je, ten deň je 2. apríla, ale v podstate organizácie ako my celý apríl usporiadujú rôzne vzdelávacie aktivity, rôzne kultúrne podujatia, ktorých cieľom je zvýšiť informovanosť o tom, čo to je autizmus, ako žijú ľudia s touto diagnózou, ako sa žije rodinám, ktoré majú člena s touto diagnózou, aby sme trošku odstraňovali také tie mýty a takú stigmu, ktorá tú diagnózu často sprevádza. No a my sme si vlastne dneska pre vás pripravili taký program, kde vás zabavíme, uvidíte tu nejakú kultúru, krásne vystúpenia a pomedzi to budeme robiť nejaké rozhovory s ľuďmi, ktorí s autizmom žijú, aby ste sa o tom aj niečo dozvedeli. Takže vám ďakujeme, že ste prišli podporiť toto podujatie. Ďakujeme pekne, Zuzka. Ja ešte by som sa vrátil. Toto podujatie síce začalo pred malou chvíľou, ale vy ste mali program dnes už od rána. Takže skúsme sa ešte na chvíľočku vrátiť k doobediu, lebo mali ste pripravený naozaj bohatý program a rôzne diskusie. Tak ešte približme v podstate našim divákom, aby vedeli prípadne, že čo už dneska sa udialo. A prípadne, kde vás môžu stretnúť, alebo kde si idete a kedykoľvek vás môžu prísť navštíviť. Takže toto podujatie sa začalo ráno o 9:00 v priestoroch Krajskej knižnice Ľudovíta Štúra vo Zvolene, ktorým sa chcem veľmi pekne poďakovať za to, že nám umožnili mať takúto krásnu akciu, ako sme mali dneska v ich priestoroch. Pozvali sme zahraničných hostí, prišli k nám kolegovia z Masarykovej univerzity Brno. Mali sme tam prezidentku Ukrajinskej asociácie pre behrálnu analýzu, pána docenta z Brna, mali sme tam pedagógov, pani riaditeľku zo škôlky, rodičov, asistentov, ktorí rozprávali svoje skúsenosti a vedomosti o téme inklúzia detí s autizmom alebo so zdravotným znevýhodnením. Takže my sme vlastne teraz ukončili tú konferenciu 13:30 a presunuli sme sa na námestie, kde budeme pokračovať kultúrnym programom. A čo sa týka nášho občianskeho združenia Via ABBA, sme tu zo Zvolena. Ja som pôvodne zo Zvolena, ľudská tiež zo Zvolena vlastne, ale býva v Detve. A máme také malé priestory v centre voľného času Domino na Bela 4. A tam vlastne každý deň pracujeme s deťmi, pracujeme s rodinami, ktoré učíme tých rodičov, ako sa so svojimi deťmi hrať, ako ich učiť rozprávať, ako ich učiť rôzne zručnosti, ktoré im pomôžu zaradiť sa do škôlok, do vzdelávania v školách a funkčne do života. Takže robíme to stále, robíme rôzne vzdelávacie akcie a ak chcete o nás vedieť viac, tak sledujte našu facebookovú stránku Via ABBA alebo naše webové stránky www.viaabba.sk. Ďakujeme pekne. Ľudské. No a záver v tomto kole dáme slovo Ľudské. Ľudská je jedna z tých, ktorá má doma chlapčika, autistu. A možno, Ľudci, ty tak približíš zo života, aké je to byť vystiskaná človekom, ktorý má také obrovské srdce. Daj také záverečné tvoje slovo, lebo jednoducho ty naozaj zažívaš v živote veľa takých svojských vecí. Ako je naozaj dostať to, takého človeka, dieťa, priamo do života, do reálneho života. Tak možno skúsme sa tak preniesť. Takže je to niečo neskutočne krásne a môj syn ma naučil si uvedomiť, čo je to vlastne nejaká empatia, alebo čo je to vlastne, keď vám niekto povie slovo mama.
Takže pre mňa detičky s touto diagnózou sú neskutočne také záhadné, preto ich voláme aj nejak ako keby iné. A preto toto podujatie, ktoré vzniklo, vlastne vzniklo aj na základe toho, že náš syn, keď dostal diagnózu autizmus, tak to bolo práve v tento deň na Svetový deň povedomia o autizme. Bolo to v jednom meste, kde vlastne ako dostal tú diagnózu, tak sa nás pýtali, či nechceme ísť na námestie, pretože tam organizujú, vysvetcovali nejaký kostol alebo niečo na modro. Tak som ako vravila, že to je veľmi pekné. No a keď som išla okolo Zvolena, tak tam nič nesvietilo. A vtedy som si povedala, že raz dúfam, že by tento modrý zámok alebo niečo vo Zvolene mohlo svietiť a mohlo ako keby dávať takú akože pripomínať si, že takéto deti existujú, pretože a hlavne pre ľudí, ktorí takéto deti nemajú, pretože sa s nimi stretávajú a aby si trošku priblížiť, že tie deti nie sú nevychované, nie sú zlé, alebo nejakým spôsobom sme ich neodstrčovali na kraj, ale prijali ich medzi seba. Takže toto, ako mne môj syn dal a dáva každý deň celú tú lásku. Ďakujeme pekne. V tejto chvíli naozaj potleskom VIABA, občianske združenie, ktoré organizuje toto podujatie, ale nielen dnešné podujatie, ale naozaj venuje sa autistickým deťom 365 dní v roku.